Pomocou vrtulí jsme schopni vytvoriť vietor a nasmerovať ho do hora o sile, ktorá sa veľmi podobá sile voľného vetru vo voľnom páde. Čo znamená, že v tuneli nás to začne ako nadľahčovať a sme schopni lietať. A pomáha nám to na tom, aby sme sa naučili, ako používať svoje telo, na to, aby sme sa zlepšili v lietaní, aby sme boli potom lepší, keď vyskočíme z lietadla, alebo len ostať v tuneli. Tenhle tunel je výjimečný rozměrama a samozřejmě sílou. Je zatím nejlepší ve státech. Ve světě si myslím, že jeden je takový, který by byl jakože srovnatelný, a to je v Dubaji, který postavili před půl rokem možná. Pro mě osobně víc času volného pádu, než když jdu a vyskočím z letadla, kde mám vlastně jenom 60 sekund. Jo. Takže ale tady než mám 10 minut v kuse místo 60 vteřin, který bych měla, když vyskočím z letadla. Takže víc tréninkového času. Lietadla, keď vyskočíte, ten moment, ktorom pre mňa, ten moment, ktorom opustíte lietadlo, lebo tvoja hlava ti hovorí, nerob to, je tam hrozne veľká hluk, vietor, všetko ti vraví, nerob to, lebo toto je sebevražda. Ale ak si dokážeš opustiť to lietadlo, ten moment spokojnosti, šťastia, endorfínov, je to ako droga, ako urobí ťa to šťastným. Keď pristaneš, tak budeš behať po pristávacej ploche ako také kura s otrhnutou hlavou. Ale ten pocit aj stále, aj mám zimomriavky aj teraz, keď na to myslím. Ako, nedá sa to opísať, musíš vyskočiť a uvidíš.